Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Nechajte maličkých prísť ku mne, nebráňte ich. Toto sú slova Pána Ježiša z Evanjelia, ktoré adresoval dospelým vo svojej dobe. Tieto slova nám chcú zaznieť aj v tento čas, dnešný deň, na tomto mieste pre týchto prítomných. Milý duchovný otec, rodičia, krstní a starí rodičia, priatelia. Chcem vás v mene nás, rodičov týchto detí, privítať na dnešnej slávnosti. Chceme dnes spolu byť svedkami odvážnych krokov a slov, ktoré vyslovia naše deti. Aby sa stali priateľmi Ježiša, už nie iba cez krížik na čelo, ale prijatím jeho tela v Eucharistii do svojho srdca. A do svojich malých životov a vzťahov, ktoré pomaly začínajú budovať. Nech pre nás dospelých je táto chvíľa oživenia vzťahov v Eucharistii a pre naše deti nové veľké dobrodružstvo na ceste s Ježišom do neba. Boh nás pozýva cez svojho syna Ježiša do nášho terňanského večeradla, aby sme boli s ním. Ešte raz, všetci srdečne vitajte. Pozor za privítanie. Deti spievali, ktoré tlačia vo svetle Božom. To sa prichádzame my všetci, aby sme nabali toho svetla aj vtedy, keď v našom živote je obdobie jazda, keď prichádzame cez tunel, cez niečo tmavé, cez noc, cez skúšky a výzvy. Vystačí sme už pochrámaní niekedy tým životom a prichádzame sem znova k prameňu, zdroju, aby sme dobili baterky a posilnili sa. Prosili za týchto našich najmenších, za tých, ktorí máte najradšej vy, rodičia, pre ktorých žijete, aby cestou života neodpočili nesprávnych smerov, ale dosiahli večnosť s Bohom. Dnes zvláštny spôsob myslím aj na vás, mami, máte sviatok. Ste v našich srdciach a aj na parteri, ktorú dnes budem dvíhať s chlebom a vínom k Bohu. Nech vám Boh odplatí všetku tú starostlivosť, lásku, ktorú nám deťom dávate. Na začiatku si pripravíme srdcia a odotrime svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu Živanu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu našim. Sa zmiluje nad vami všemohúci Boh, že nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen.
učenia zmrtvých vstania. Prosíme ťa, pomáhaj nám uctievať tajomstvo tvojho tela, krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky tvojho vykupiteľského diela. Lebo ty si Boh a žiješ a kráľuješ s Bohom Otcom v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Genesis. Melchizedek, kráľ Salema, vyniesol chlieb a víno. Bol totiž kňazom najvyššieho Boha. Požehnal Abrama slovami. Nech Abrama